Programa pre aktuálnu situáciu so koronavírusom bola otrimaná bez publiky, ale ju naživo mohlo patriť pri Facebook bloku Doma kultúry. Predstavený 5 nových knižky, o ktorých bešedovali autori i recenzenti, a moderátor programy bol redaktor vydavateľnej dielnosti novinsko-vydavateľnej ustanovy Ruské slovo Mikola Šanta. So s knižkami ja bardzo zadowolony, so s kvalitetom tej literatúry. Zadowolony som i preto, že še do produkciji tih knižkov uključilo jedno nové číslo ľudzoch, mladí ľudze, mladí сотрудники, potom do tej knižky Rodzina i farby. Tu máme väčšie číslo сотрудников i hovorím da jedni mladi, novi mena. A to ti, povedzme, Sašo Palenkáš, za ňoho už známe, že rokami píše, prisutný je tu, lebo Daniela Tamáš, lebo Olenka Živkovič, oni prisutní v našej literatúri, boli predtým i evo teraz še ponúkli so s jedným konkrétnym projektom, tak sme to i objavili. Tiež tam sme na počiatku predstavili bukvarnicu, hej, i troje prašatka. Šľidujúci víkend na piatok 18. decembra budú predstavení noví knižky za odrosnutých a na sobotu dňovka, so s čím bude zakončená tohoročná kostelníkova jeseň.